Tak samozrejme, po dlhom čase mám v nohách zápas. Konečne samozrejme na zápas som sa tešil a gól je len čerešnička na torte, takže určite sa teším gól. Byl to ale parádní gól, čekal ste, že to takhle trefíte? Tak popravde od začiatku tá lopta išla, teda naberala dobrý smer, tak dúfal som, že to tam padne a nakoniec to tam padlo, takže určite fajn. Vy jste pak hráli proti oslabenému soupeři, ale zdálo se, že jste si úplně nevytvořili tolik šancí, kolik by se asi čekalo. Tak ten tlak jsme vytvořili, si myslím, že len škoda těch standardních situací na konci. Nás aj hlava zatlačila, tam myslím, že tam bylo nějakých 6 až 8 rohov, takže toho je trošku škoda. Mohli jsme jich víc my zatlačit, ale bohužel. Vy pamatujete i z minulý sezóny zápasy proti tady tomu týmu. Vždycky je to remíza, čím to? Neviem, viem, že rok, alebo teda naposledy, keď sme tu hrali, sa písalo, že ideme ku kráľu remis, takže asi niečo na tom bude.